Ako sa zrodilo to, že ti dali to písmo ako nadres a možno to bude aj trvalejšie, alebo aké máš informácie? Nie, tak Smoly dneska nehral a trenér sa rozhodol mne, ja som bol prekvapený, takže. Čo to pre teba znamenalo, alebo ako si to prijal? Tak ja som sa som snažil, aby som neprehral prvý zápas. A ako kapitán tuto doma, tak bohužiaľ sa to nie, že nepodarilo, ale tak pomáha sa to. Niečo si možno povedal chalanom, alebo ako si to ty celkovo vnímal, že máš C-čko? Tak som musel viac hovoriť šatni a viac sa snažím pozbudzovať ako zvyčajne, keď sa snažím oddychovať. Tak teraz to bolo proste pozbudík, aby začal, aby hrali sme celých 60 minút. Teraz sa nechcem veľmi podpichovať, ale pred nami tak veľmi nehovoríš, že aký si bol v kabine, bol si ukecaný, alebo skôr to bolo tak, že pár slov, ale nech to má váhu. A tak všetci chcú trochu oddychnúť cez tú prestávku, tak iba takých pár slov, keď sa trošku stíšilo, že aby sme sa proste stále hecovali a pokračovali v tej hre. Dneska bolo vidno, že už tá KHL sa takmer blíži, bolo to dosť vyhecované, veľa osobných súbojov, takmer aj bitky tam boli, ako celkovo toho dočíš ten zápas? Ne? Už to sa to blíži a sme dvaja najbližší super, máme s nimi 4 zápasy, tak ktorý sa chce ukrať pred sezónou, myslím, že to bolo trošku zbytočné pred sezónou, ale tak my sme sa nedali, snažili sa proste tomu vyhýbať, aby sme to zbytočne sa nevyučovali a nechali nech sa ani vybúria, ale zase nenechali sme si nič aby nás zase byli, takže to by sme keby začali, tak by sme za tiež skočili, ale tak myslím, že je to teraz v tomto momente zbytočné. Ja je dobré možno to, že pred tou sezónou, že prehrávali ste 1-2, ale v 5 sekundách dokonca dokázali ste vyrovnať, že tá sila tam v tom týme je, že nevzdávate sa. No to je super, že sme dokázali vyrovnať, bude to veľmi dôležité v závere v sezóne, takže som rád.